Tak, ciao, cieszycy, więc mam przedstawię Samsung Galaxy S5 Mini. Ma to LTE, HD, Super AMOLED display, 8 megapixelovú kameru, je vodeodolný. Takže to boli tie highlighty. Tu máme telefón, vyzerá celkom fajn. A v krabici ešte taký dosť stručný návod. Ďalej tu máme batériu. Už ju pripravím. Ďalej je tu dátový kábel. A nabíjačka samozrejme. A ešte sa tu nachádza slúchadla. Neboli slúchadla, toto sú slúchadla. Tak. Toto nahádzam naspäť. Nech mi to tu nezavadza. Dole folia. Tak a pozrieme sa, čo tu máme. Predu 2 megapixelovú kameru, svetelné senzory a dole na domovskom tlačítku. Snímač otlačkou prstov, vzadu je 8 megapixelová kamera, LED blesk, senzory a reproduktor. Naľavo ovládanie hlasitosti, je micro USB konektor, zapínacie alebo blokovacie tlačidlo, 3,5 mm jack, a infračervený port, napríklad na ovládanie televízora, videa. Funguje to super. Na zadnej strane je vodeodolná guma, slot na microSIM, microSD a tu vidíte aj NFC. Baterku dám donútra a zapneme si tento super telefón. Takže už sa nám to zapína. Brandovaný telefón, takže tam bola nemenovaná značka. Dobre, už nám to tu vysvetľuje. Vybereme slovenčinu. SIM kartu tam nemám. Chce sa pripojiť na Wi-Fi, tak pripojím. Zadám svoj tajný kód. Hotovo. Ďalej. Automatický čas. Áno, samozrejme. Nejaké povinné odškrtávačky, že súhlasím s nimi. Mám účet Google, ale teraz ho nechcem nastaviť. Anonymné zasielanie polohy. Áno, nie. Meno, priezvisko. A tu je Samsung konto. Tiež nechcem teraz, vy si to nastavte samozrejme, keď si tento telefón kúpite. Dropbox, to je tiež dobrá vec. A meno zariadenia. Dobre, a máme to tu. Svižný, displej je parádny. Že upozorní, že mám zavrieť kryt, ak chcem vodočasný telefón. Takže nejaké predinštalované aplikácie. To samozrejme väčšina pôjde preč. A pozrieme si fotoaparát. Takže, ako som spomínal, dá sa fotiť 8 megapixelmi. Takže ich nastavím. A video sa dá točiť Full HD. Takže je to super telefón aj na videa. Odfotíme. Super. Je odfotené. Ešte si pozrieme. Tieto ikonky rýchle. Tie sa dajú prispôsobiť, ako komu sa páči. Zoberete, presuniete, zoberete, presuniete naspäť. A už vám nezavádzajú a máte tam to, čo potrebujete. Takže ešte v nastaveniach vám ukážem, čo to tu vlastne je v tom zariadení. Verzia Androidu 4.4.2. Takže mirroring a podobné veci fungujú super. Ďakujem vám za pozornosť. Pozrite si aj moje ďalšie recenzie. Čaute!